nie je problém montovať aj takto. Montujem si to bar, kde na kraji cesty. Opraviť sa dá všetko. Jednoduché auto, zlatá robota. Na kameň položím, môžem behať pod autom. Jak sa expedičné auto. Mením samoštolovák. Taká kvalitná výroba. Jak to môžu takto vyrobiť? Aha, čo s ňou zostalo? Normálne tú vidličku odlámalo preč tam v strede. V tej dierke tuto sú vidieť zvyšky. No teraz. A bola tam takáto vidlička nejaká podobná. To rozlámalo to celé. Takáto podobná. Takáto. A táto je prasknutá tiež. Jedna a druhá strana normálne sa zlomila. Pozri, aha, aký je to krehký materiál. Taká zinková zliatina. To absolútne nie... Ja nedokážem pochopiť, jak toto môže vyrobiť. Však to prečo mám nejaké základné vedomosti o materiáloch. Toto? Mal som samoštelovák jeden nový, druhý som menil. A to bolo úplne rozlámané. Som to vymenil. Teraz idem doštelovať samoštelovák. To mám vymenené. Poumýval som tam nejaká sračka tam bola. Nešlo to ani benzínom to nešlo rozpustiť. Nejaký sajraj posratý. Si dám si strichlor. Vymením aj čelustie. Dám to všetko nové. Prasiatko dám nové. Lebo to dostalo do hrobu tiež, ale však funguje. Netečie. Možno aj vytieklo, ak to vyletelo von, ale ja nebudem ani špekulovať. Ide nové. Na brzdy si treba dávať pozor. Dobre, ideme ďalej.